Čaute všetci a vítajte pri ďalšom výjazde. Dnes sa pozrieme cez Nižný Torač, čo je táto cesta za mnou. Prejdeme nad Polomu, kde sa pozrieme na jeden pekný kríž, potom sa spustíme nad Tichý potok a cez Veľký Václavák sa vrátime naspäť. Takže bude to taká zaujímavá okružná jazda, takže poďme na to. Smerujeme ku tejto križovatke, no a naša trasa vedie doprava smerom ku Kuligure. Poviem vám, že toto je riadne bludisko, je to tu strašne zarastené. Tie chodníky je problém nájsť a pravdu povediac neviem, kam ma ten chodník zavedie. A ja smerujem priamo tam. Je tu ešte jedna zaujímavosť, a síce zákopy z druhej svetovej vojny. A tie sa nachádzajú, prosím, pekne tu. Potlačíme, nie je problém. Neviem, či to tá kamera poberie, ale tam vzadu je Ľubovniansky hrad. Toto sú Siminy, je vidieť aj kríž, ktorý na nich je. A toto naľavo, za stromami, tento kopec, je Kuligura. Trasa je na konci, aj keď som vám toho chcel ukázať viac, chcel som ísť cez ten Tichý potok a naspäť cez Veľký Václavák, tak to nevyšlo, lebo dnes so mnou bojovalo moje telo. Ale aj ten kríž na tej Čiarnej húre alebo nad Polomou stojí za návštevu, aj keď je tam trochu pešej turistiky, ale výhľady sú dýchberúce, takže určite si to niekedy skúste a čaute v ďalšom videu.